Bol to tretí ročník turnaja Michalovce 2011. Je to turnaj mladých žien, aj keď v každom družstve bola jedna, dve hráčky, ktoré majú viacej ako 21 rokov, pretože zatiaľ nemajú kompletné kádre. Turnaja sa zúčastnili 4 družstva. Víťazný Tidam Košice, naše domáce, ktoré skončilo na druhom mieste. Na treťom mieste skončili dievčatá z poľského mestečka Tarnava a štvrté skončili dievčatá zo Spiskej Novej Vsi. S turnajom som v podstate veľmi spokojný, pretože aj spoločenská, aj športová stránka bola výborná. A až na ten náš prvý úvodný zápas, kedy sme sa ešte hľadali, ktorý sme s Košicami prehrali, v ostatných dvoch zápasoch naše dievčatá hrali dobre, čo ma potešilo.